Donna, si to ty? Bill? Donna. Harry. Donna? Sam. Mama. Mama Mia. Najslávnejší muzikál všetkých čas s legendárnymi hitmi skupiny ABBA prichádza v strhujúcej divadelnej podobe do divadla Nová scéna. Mama Mia. Romantický príbeh lásky dvoch generácií. Živá kapela. A piesne, ktoré všetci dobre poznáme a chceme si ich spoločne spievať. Hasprová, Norisová, Sklouská, Hubinská, Bačková, Vyskočil, Koči. Trínová, Dangvan, Ochránek, Halák, Kočiš, Kaprálik, Plevči. Mama Mia na Novej scéne. Yeah.